Vážení priatelia, nemôžem nepovedať to, čo dneska, myslím si, je veľmi nutné, aby bol príliv peňazí do štátnej pokladni za veci, ktoré proste sú používané v rámci ekonomických aktivít. Zaradili sme medzi ne aj reklamy. Reklama ako taká, billboard, ako Angličania hovoria, je zapotrebí, aby bola aj patrične zhodnotená ako daňový príjem. V roku 2005, keď sa nemýlim, pán Mikloš zrušil túto daň, ktorá existovala a existuje vo všetkých vyspelých krajinách. Všetko, čo je vidno, reklamy z verejnej komunikácii, je zapotrebí zaplatiť daň do štátnej, do mestskej alebo obecnej pokladnici. Toto je vo Švajčiarsku, to je v Amerike, to je všade, v Kanade. Niet štátu, kde by to nebolo vyspelého. Neviem, prečo to pán Mikloš dneska zrušil. Teda dnes, 2005, zrušil. Tie billboardy, z ktorých by sa odvádzala daň, by nešli z peňazí z dôchodkov alebo z nejakého sociálneho fondu. To by išli z peňazí možno aj z vrecák tých, ktorí zarábajú na reklamách veľké až príliš veľké sumy. A možno aj nezdanené, lebo peniaze idú niekde inde, neidú do slovenskej ekonomiky. A toto vláda vôbec nereaguje na to. Tam nevidel som, doposiaľ som nevidel, aby prišli s niečím novým, niečo iniciovať, niečo proste spraviť, aby to nešlo na úkor ľudí. Aby sme si nemuseli priťahovať opasky. Je zapotrebí proste nájsť spôsob taký, do ktorého vôbec netreba investovať. Jednoducho stačí zaviesť to na správnu mieru a zvlášť, keď to je v iných krajinách, prečo by sme to nemohli spraviť aj my tu. Nenechajme si diktovať z Bruselu, nie sú oni vševedúci, aby všetko vedeli, aby vedeli sa postarať aj o tú malú dedinu niekde na východnom Slovensku alebo na južnom, je zapotrebí, aby sme si to riadili my. Takže všetky tieto dobré nápady, ktoré sú, do ktorých netreba investovať, je zapotrebí, aby vláda realizovala. Keď budeme realizovať len veci, na ktoré si budeme musieť požičať peniaze, tak budeme v týchto problémoch, čo máme dnes, ešte vo väčších a je možné, že na budúci rok bude kritický za podmienky, v akých ľudia dneska žijú. Niekedy dávno sa vytvárali revolúcie a padali hlavy. Dneska sme v demokracii, sme ľudia, ktorí vieme rozmýšľať a bohužiaľ po niektorí to využívajú slabosť proste človeka na to, že robia chyby, smejú sa do očí každému. Však to nejak prejde a obyčajný národ je už skeptický na všetko. Ak nepodchytíme a nedáme tomu obyčajnému človeku nejakú perspektívu, nejakú víziu lepšieho života, skutočne lepšieho zajtrajšku, je možné, že niekedy príde aj k takej situácii, kde budú veľké nepokoje. A tie nepokoje nesmú prísť, lebo potom vieme, že začnú, ale nevieme, ako skončia. A bol by som veľmi rád, aby to nikdy nezačalo, ale aby Slovensko sa spamätalo zo situácií, v jakej sa nachádza, bez toho, aby museli padať hlavy.